brúsenie týchto kachličiek, obkladačiek. To je podľa mňa takisto ako z toho stola. Ono s tým, že ti to môžeme aj ukázať. Aj tu menšiu zaber. Aj tie menšie tam sú rovno. Ja mám v podstate aj stroj, ktorý vyrába takéto formy. Je to Čiže ABS. ty si sám vytváraš vlastne. Je to ABS plast, hej, a to je vakuové formy, moc dovnútra nechytaj, lebo je to naolejované. To je presne ten heracera. Áno. A s tým, že vakuové formovanie, on sa nahraje na určitú teplotu, spustím ho dole a urobí to v podstate otlačok. Teraz tie sa dajú používať niekoľko stokrát dookola, kým ich nepoškrábeš, alebo fakt nezlomíš, alebo niečo ale to je sa s nimi napríklad nestane. výhoda spolupráce s architektom, ktorý ti vytvorí 3D formu, 3D vlastne v 3D vytlačí, ty z 3D vyrobíš túto formu a vlastne dokážeš robiť malé autíčka, keď by si chcel. Vlastne, čokoľvek. Hej. Toto sa mi páči na to. Je pekné, keď sa prechádza cez ten interiér nejaký ten vzor, že napríklad v vstupnej chodbe je nejaká stena pekne obložená, tiež sa dajú tie obklady aj do toho terraca spraviť. Potom to prechádza... Plážba, obklad, čokoľvek. Tak. Prechádza to potom v kuchyni, napríklad kuchynská linka a v kúpeľni, dajme tomu jednu drevo, že má jeden, doplnky, sklo. je tam jeden materiál, ktorý prechádza v podstate celým tým interiérom a nejako to tak spája, robí to tú homogenitu toho A atmosféru interiéru. tomu vytvára tak, že to nie je všetko IKEA štýl. Tak. Z katalógový. No a toto je výhoda, lebo vlastne práca s interiérovým štúdiom a spolupráca vlastne s výrobcom, ktorý priamo vyrába ten nábytok, lebo keď to interiérové štúdio napríklad, keď sme sa rozprávali, tak on povedal, že oni nábytky nekupujú. Oni kupujú oni si vyrábajú nábytok na veru. Jediné, čo sa kupuje, je stolík alebo niečo, lebo to je v podstate vždycky specifická vec. A bežný stolár zase nebude vyrábať stolík. Ale to je zase výhoda tvojich produktov, ktoré vlastne k tomu hodnotnému interiéru, ktorý nie je klasický skladačka Mercury Market a iní výrobcovia, ktorý tomu dá nejakú tú hodnotu, lebo vlastne ten stolík len tak z nožkou neodkopneš. No môžeš si na ňo položiť aj kavičku, aj proste aj veľmi drahú vecičku, čo sa to na auto aj rimuje. Ono s tým, že keď je to na tých podnožiach, ja väčšinou aj tie fleeceové podložky na to dávam, takže je to relatívne, dobre, toto má meter priemer, ale ak je to niečo takéto, dá sa to fakt od tých 2 cm robiť, takže celá tá konštrukcia nejakých 15 až 20 kg, v závislosti od veľkosti. Čiže nie je to od masívneho dubového nábytku, nie je to nejaký veľký rozdiel. Nie, ale tak to má byť, lebo nábytok by mal byť taký, že sa... Dá sa s ním pekne hýbať. Dá sa s ním hýbať, ale proste, že ho len tak neodkopneš. Keď sa prisunieš zo stoličkou, takže brucho neodtlačí stôl. Bude taký ľahký papierový drevo. Aj tie jedalenské stoly tvoria takéto srdco toho domova. Lebo v tej jedálni fakt, že tam sa trávi viac menej najviac času, aj keď príde návšteva väčšinou, buď v obývačke, alebo v tej jedálni. Spojovací priestor medzi obývačkou a kuchyňou. Áno, že by si rozdelila vlastne ten priestor. Tak. A dá sa tam nejaký ten jedalenský stôl, že mám blízko aj do tej kuchyne, aj do tej obývačky a keď je to nejaké rodinné stretnutie, tak je to či sa tam deti učia, či sa tam je tie nedeľné obedy. Tam sa bucha po stole. Tak. A potom to znie úplne ináč, keď buchnem po tom betonovom jedálenskom stole ako po klasickom dreve. nejakej Si trikrát drevotrieske. rozmyslíš, keď buchneš po tomto stole. Hej.